Takže vážení priatelia, ako sa vám páčilo na dnešnej 2,5 hodinovej nenáročnej túre, ktorú ideme už asi o 8 hodinu. Pekná, pekná. Super. Najebem ti. Také nezažil. Už sa to nebude opakovať. V živote som to nezažila a už čas v živote ani nezažila. Musím priznať, že to bol aj pre mňa asi jeden z najväčších extrémov. Už len cesta naspäť. Ja ver, deda. A blíži sa generál v diaľke. Neblíži. Alebo za chvíľku sa začne blížiť. Tak už to 5-krát domutoval. Nenáročná cesta, prevažne po pôde. Áno, toto je organizátor celej dnešnej akcie. Uvítajme ho. O 6 by som potreboval byť doma, maximálne o 7. To dáme za 2,5 hodinky ešte. Ja to mám spočítané. Ešte keď to bude 5 hodín trvalo, tak sme o 6 doma. Vážení priatelia, momentálne je asi 7 hodín. A to nám ešte... Pozor, jak sme ešte... A to sme ešte kurva ďaleko. Čaká nás cesta autobusom po auto a hodinová cesta domov. Takže vidím to na nejakú pol 11. Dobrý deň. Kto mi dá vodu?